Posledný mesiac tak veľmi vnímam, že to, čo som sa troška dotkol aj minulý mesiac a to je to, že jediným takým kľúčom, ku ktorému nás Boh chce voviesť v tom živote, v ktorom kráčame, je to, že budeme stabilní niekde vo svojom duchu, alebo lepšie povedané, alebo tak ľahšie povedané, že niekde vo svojom srdci. A dneska budem používať tento výraz, že náš duch alebo naše srdce. A keď to budem používať, tak tým myslím takéto naše najvnútornejšie ja. Nemyslím tým naše telo, nemyslím tým ani naše emócie, dušu, ale myslím tým naše úplne také vnútorné ja. Podstata toho, kto sme, naše srdce. A aby sme tak možno lepšie porozumeli, keď to budem hovoriť. A viete, náš Boh nie je ten Boh, ktorý by pracoval len na zmene nejakého nášho správania sa, ale to, kde Boh naozaj túži vstúpiť, je, že túži vstúpiť niekde do nášho srdca, do nášho ducha. A že náš duch má moc pohnúť celým našim telom. A má moc ako keby ovplyvniť aj našu myseľ, má moc proste ovplyvniť to, akým smerom pôjdeme. A ako Božie slovo hovorí, že tí, ktorí žijú v duchu svetom, tak aj chcú, aj robia, ako sa Bohu páči. A ja veľmi dlho som toto slovo počul, veľmi dávno a veľmi dlho sa usilujem o to, aby som takto mohol žiť, že budem žiť tak v duchu. A tento kontext je pre mňa taký, že wow, že čo to presne znamená. A o tom by som chcel trošinku dneska možno hovoriť a dostať sa ešte k jednej inej veci. A pretože to, čo je jasné, je to, že síce sme možno všetci z nejakých iných prostredí prišli dneska sem, alebo sme z iných rodín, alebo z inej výchovy, alebo z iných zvykov, alebo dokonca miest, alebo čokoľvek iného, ale všetci máme jednu túžbu niekde vo svojom srdci a to je to, že chceme, aby naše srdce bolo naplnené a bolo v pokoji, bolo OK. Aby niekde v našom vnútri sme sa cítili plní. A toto je to, čo hľadá každý jeden človek, že hľadá naplnenie vo svojom srdci. A ja by som chcel dneska možno hovoriť o tomto naplnení vnútra, z ktorého vychádzajú prúdy živej vody, z ktorého vychádzajú všetky tie veci, ktoré žijeme okolo nás. A mám pocit, že to máme dneska tak počuť a uchopiť a mám pocit, že dneska Boh túži tak zlomiť niektoré okovy a strachy a bolesti a smútky, ktoré nás držali v zajatí strachu, ako som sa to modlil, a ktoré nás držali možno dlho rokov alebo veľa rokov a v nejakom takom nastavení, že sme neboli úplne OK v našom srdci, že sme neboli úplne taký zdravý v našom srdci. A potom z toho vychádzalo množstvo vecí, že keď je prázdno v tvojom vnútri, akokoľvek sa usiluješ o veci, ktoré sa snažíme žiť aj v Božom kráľovstve, tak proste niekedy to nejde. Hej? A tak o tom by som dneska asi trocha chcel hovoriť. A proste to jediné miesto, kde to môžeme nájsť, je jeho prítomnosť, je jeho blízkosť. A ja mám ten pocit, že sa to potrebujeme učiť, že viete, že Božie slovo hovorí, že sám Boh, Otec, hľadá uctievačov, ktorí ho budú chváliť v duchu a v pravde. A čo to znamená prakticky? A o tom by sa dalo ešte znova veľa rozprávať, ale fascinuje ma to, že Boh nevyhľadáva nejakú formu. Hej, že Boh není Bohom formy. A Boh nie je Bohom podľa toho, ako ho čítame v Božom slove, že on nevyhľadáva uctievanie samé kvôli uctievaniu. Ale ak z tohto textu máme niečo povedať, tak je to, že Boh hľadá uctievačov. Že Bohu vždy ide o človeka. Že je Bohom vzťahov a Bohom blízkosti. A vždycky mu ide o teba a o mňa, že keď tu stojíme a keď sa tu spolu modlíme, tak mu nejde o to, že v akom momente chváli dobré už prísť, ale ide mu o človeka, ide mu o uctievača,
ktorý ho bude chváliť v duchu a pravde, že sám Otec hľadá uctievačov, ktorí ho budú chváliť v duchu a pravde. A čo to znamená? Čo to znamená proste, že ten pokoj, ktorý môžeme mať vo svojom vnútri, je tak veľký a tak skvelý, že môžeš stať kdekoľvek uprostred ruín tohto sveta a stále budeš vedieť, že v tvojom srdci je všetko OK. Že proste môžeš stáť uprostred chorôb, chudoby, smutku alebo bolesti, ktoré okolo teba sa nazhromaždia. A napriek tomu budeš vedieť, že dokážeš prejsť skrz, lebo v tvojom vnútri je zdravé srdce. Hej, že tvoje srdce je tak plné jeho blízkosti, že nejaká okolnosť, nejaká situácia ťa nezastaví. A toto je to, čo sa my asi aj v spoločenstve tak učíme žiť teraz za posledný rok od posledného turné a možno aj dlhšie, ak nám to Pán Boh tak dával. Pretože proste akokoľvek, keď si prázdny vo svojom duchu, kdekoľvek ideš, čokoľvek skúšaš, nikdy nenájdeš to, čo hľadáš. A my to proste možno máme v určitom smerovaní a vonka vo svete ľudia hľadajú v iných smerovaniach a v iných veciach, ale stále to môže byť o tom, že napriek tomu, že si kresťan a že sme kresťania, nemusíme byť plní vo svojom duchu, vo svojom srdci. A to prakticky znamená, že sa len snažíme a skončíme niekde pri otrokárstve, alebo pri aktivizme, alebo pri náboženstve, alebo pri zákone. Ak to celé nebude niekde proste v nás vnútri. Ak tvoj duch je naplnený a zdravý, meníš atmosféru a atmosféra nemení teba. Meníš okolnosti. A keď apoštol Ján písal tretí list Jánov a písal Gajovi, tak hovoril mu, že robíš skvelú vec a môžete si to niekedy prečítať, ten tretí list je veľmi kratučký. A hovoril o tom, že vieš, že robíš veci, ktoré nikto iný možno nerobí. Že pozeráš sa na ľudí, na ktorých sa iní nepozerajú a pomáhaš tým, ktorým iní nepomáhajú. A je to skvelé. Ale celý tento list začína tým, že tvoj duch je zdravý. A ako výsledok toho, že tvoje srdce, tvoj duch, tvoje vnútro je naplnené, tak robíš skvelé veci. Máš silu robiť tieto veci, že dneska Dominik ráno hovoril ten príbeh na Svätej omši, ak ste boli na slečnom Svätej omši o matke Tereze, ten taký veľmi známy príbeh o tom, ako jej sestry ju žiadali o to, že nestíhajú, že sa potrebujú modliť menej, alebo mali sa pol hodinu denne modliť. A mne to pripomenulo v tomto kontexte práve to, že nestíhali robiť dobré veci. A matka Teresa tak po chvíľke modlitby a rozvahy povedala, že OK, že zmeníme to, budeme sa modliť hodinu. A nie len pol hodinu. A pretože pravdepodobne nie sme dosť plní. A podľa mňa je to presne o tom, že ak nestíhame žiť v pokoji a robiť veci v pokoji, a pravdepodobne nie sme dosť plní. Že z plnosti srdca hovoria ústa, hej, hovorí Božie slovo. Z plnosti srdca sa dejú veci a sa dejú zázraky. A ja si myslím, že čokoľvek robíš, dávaj si pozor na to, aby si sa neaklimatizoval, aby si sa neprispôsoboval veciam okolo teba, ktoré nefungujú, lebo veľakrát to robíme. Veľakrát proste žijeme v situáciách a sme súčasťou nefunkčných alebo zle fungujúcich vecí, alebo vzťahov, alebo proste okolností a nejakým spôsobom a teraz v bežnom živote si na to zvykneme. A povieme si, že niekde môj kresťanský život je tu, ale potom v bežnom živote si zvykneme na tie nefungujúce veci okolo nás. Ale toto nemáme robiť ako kresťania. Keď sa na nás ľudia pozrú, nemôže sa stať, že neuvidia rozdiel medzi tebou a človekom, ktorý nepozná Boha. Že nemôže sa stať, že to nebude vidieť na nás a na našich postojoch, slovníku, okolnostiach, alebo proste tom, že či sme kritickí alebo plní nádeje, či sme zúfali alebo plní povzbudenia, či sme smutní alebo plní radosti. A toto sa proste znova nedá vydobiť ničím iným, len plnosťou srdca. A možno sú to také už veľmi, sa nám zdá niekedy také veľmi duchovné veci, že srdce a teraz v duchu a ako sa to deje. Ale pritom je to tak veľmi jednoduché, lebo Boh je duch. A napríklad katechizmus katolíckej cirkvi hovorí jednu úžasnú definíciu o chválach.
A v tej definícii sa hovorí, že chvála je modlitba, ktorej najbezprostrednejšie, ktorej uctievame Boha za to, že je ešte viac ako za to, čo robí a tak ďalej. Ale to, čo chcem povedať, je, že v druhej časti tej definície sa hovorí, že počas chvál sa Boží duch spája s našim duchom, aby dosviečal, že sme Božie deti. A this is it. Toto je to, čo sa deje. Toto je to, o čom hovorím. Že ako náhle že v Božom kráľovstve to funguje takto, že keď položíš svoj život k jeho nohám, nájdeš život. Že keď proste spadneš na kolena pred ním, vtedy sa dotkneš neba. Že sú tam paradoxy, ktoré proste veľakrát sú nepochopiteľné. Ale je to tak, že keď dvihneš svoje ruky k nebu, alebo akúkoľvek sa modlíš chváli a spievaš piesne, hovoríš, Pane, Ty si viac a Teba chválim. Nie preto, že som sem prišiel niečo získať, nie preto, že som prišiel niečo vyprosiť, ale preto, že ťa milujem a chcem ťa osláviť na tomto mieste a dovolujem Ti vstupovať do môjho vnútra. Tak jedna z definícií, ktorú som povedal, hovorí to, že toto spôsobí, že Boží duch sa spojí s našim duchom, s našim srdcom, s našim vnútrom a dosvedčuje nám, že sme Boží deti. Pravdu o nás. A táto pravda nás oslobodzuje. A keď sme slobodní, sme schopní ísť. Sme schopní proste ísť z hĺbky a z naplnenia. A sme schopní meniť atmosféru. Ale možno niekedy proste musíme skontrolovať, či sme sa neprispôsobili tomu, že začíname vyzerať ako svet, ktorý sa snažíme osloviť. Ktorý sa snažíme dobiť láskou. A veci, ako som spomínal, pochybovanie a postoje bez viery, to, že prestávame mať záujem o veci, za ktoré by sme mali mať vášeň, alebo to, že sme plní kritiky a negativity, to je znamenie toho, že ako kresťania začíname byť nefunkční. A potrebujeme sa znova vrátiť. Každý jeden deň. A hovorím to z vlastnej skúsenosti, že toto nie je len slova, ktoré vám hovorím ako niekto, kto to dávno vie, ale ako človek, ktorý proste je úplne rovnako na tom, jak my všetci, že každý jeden deň sa učím mysliť novým spôsobom a hovoriť si, že nemôžem znova spadnúť do toho, že ma utlačí klamstvo a tlak tohto sveta, negativizmus a veci, ktoré idú proti nám. A potrebujem sa obnovovať a premeniať obnovou zmýšľania, ako hovorí Božie slovo, že potrebujem v tom ísť. Keď tvoj duch je silný a zdravý, dávaš Bohu všetky svoje pochybnosti. A si ako strom zasadený pri vode a možno poznáte ten žalm číslo 1. Že sa mu darí všetko, čo podniká. Ľudia, máme právo veriť tomu. Máme právo veriť tomu, že sa nám bude dariť všetko, čo podnikneme. Napriek tomu, že Ján hovorí v 16. kapitole 33. verši o tom, že v tomto svete budeme mať slúženie, ale zároveň hovorí, že ale nebojte sa a nezúfajte, lebo ja som premohol svet. A tak aj keď prehrávaš, aj keď sa ti zdá, že veci idú dole vodou, vlastne víťazíš, lebo si v ňom. A on je ten, ktorý premohol svet. Nech akákoľvek okolnosť príde do našich životov, akákoľvek atmosféra, ktorá je okolo nás. Ježiš je víťaz a stojí za nami. A potrebujeme začať veriť tomu, že Boh môže urobiť čokoľvek. A potrebujeme tomu začať veriť tak, že to nebude iba chvíľkové nadšenie a eufória a emócia, ale že to bude stáť na pevných pilieroch viery, ktorá bude zakorenená v moci ducha. V tom, že sa budeme hýbať z ducha a že budeme kráčať zvnútra našich srdc. A že proste budeme citliví na to, ako znie tá téma v mojom srdci. Pretože to, o čom zmýšľa tvoje srdce, tie myšlenky, ktoré ti neustále idú hlavou tam, kde ťa nikto iný nevidí. Tá téma, ktorá je dneska v tvojom vnútri, sa zajtra môže stať témou tvojho života. A ja si myslím, že to je kľúčová otázka, že koľko vecí ide v nás, ktoré dovolujeme pustiť do svojho srdca a dovolujeme, aby ovplyvnili to naše vnútro. A chcem sa teraz pozrieť trocha na veci, ktoré znejú v nás už dlho. A my s nimi nič nerobíme, alebo nevieme, čo s nimi máme robiť. Tie témy, alebo tie veci, ktoré nás už dlho ubíjajú.
V Jánovi 5. kapitole sa píše tento príbeh, že potom boli židovské sviatky a Ježiš vystupoval do Jeruzalema. V Jeruzaleme pri Ovčej bráne je rybník, hebrejsky zvaný Becada, a pri ňom 5 stĺporadí. V nich ležalo množstvo chorých, slepých, chromých a ochrnutých, ktorí čakali, až sa voda pohne. A anjel zostupoval totiž z času na čas do rybníka a rozvíril tam vodu. A ten, kto prvý vošiel do zvírenej vody, bol uzdravený, čo by ho trápilo akákoľvek choroba. Bol tam aj istý človek, chorý už 38 rokov. Keď ho tam videl Ježiš ležať, zvedel, že je už dlho chorý, povedal mu: chceš ozdravieť? A chorý mu odpovedal: Pane, nemám človeka, čo by ma spustil do rybníka, keď sa zvíri voda. A kým sa tam sám dostanem, iným ma predíde. Ježiš mu povedal: vstaň, vezmi si lôžko a choď. A ten človek hneď ozdravel, vzal si lôžko a chodil. Mám rád tie Ježišové také zvláštne otázky. Keď príde za človekom, ktorý má 38 rokov, je chorý, nemôže chodiť, a on sa ho spýta: no čo, chceš ozdravieť? A niekedy to je, keď sa spýtate hladného, že chceš rožok, hej, alebo čokoľvek ďalšie, že a ja by som vás chcel pozvať, aby sme tento čas, to, čo teraz ešte chvíľu poviem, možno sa na to pozerali cez také okuliare nejakého tvojho dlhotrvajúceho problému, s ktorým zápasíš. A myslím si, že každý jeden z nás ich má. A ja ich mám niekoľko. A keď som to celé si pripravoval a hľadal, čo povedať, tak som sa na to pozeral presne týmito istými okuliármi. Proste problém, s ktorým nemáš niekoľko dní alebo týždňov, ale s ktorým možno zápasíš už niekoľko mesiacov alebo rokov. A niečo, čo proste je nejaký významný, dlhotrvajúci boj v tvojom srdci a ty to nevieš dať. A nevieš, čo s tým. A možno v tvojom spoločenstve, možno v tvojej skupinke, farnosti, možno s deťmi, ktoré miluješ, možno v tvojom manželstve alebo práci, možno v akejkoľvek inej oblasti. A proste sme už skúšali všetko a tieto veci nechcú odísť preč. A možno je to 38 rokov. A viete, že počul som taký príbeh, že je to ako s vysávaním smietky na koberci, ktorú neviete vysať. Neviem, či sa vám to niekedy stalo. Že viete, že tam je a vysávate ju z jednej strany, z druhej strany a z tretej strany a potom čo urobíte? Zohnete sa a zoberete tú smietku a pozrite sa na ňu, že čo to je za smietka, hodíte ju naspäť a vysávate ju znova z jednej strany a z druhej strany a neviete to dať, hej? A neviem, či sa vám to stalo, mne to niekedy stalo, že naozaj proste som našiel smet na zemi a vysával som a moje nastavenie bolo, že vysávam, nie že zbieram smete, tak som sa pozrel, že čo to je za smeť, čo nechce ísť do toho vysávača. Hodil som ju naspäť a vysával znova. A toto niekedy proste robíme, že sú proste niekedy veci, ktoré nechcú ísť preč. Sú proste veci, ktoré sú späté s nejakou, ja neviem, chronickou bolesťou hlavy, alebo zdravotnými vecami, alebo s depresiou, alebo stravovaním, alebo v oblasti financií, alebo v oblasti čistoty, alebo v oblasti proste nedostatočnej hodnoty a stability, alebo slabej viery, alebo čokoľvek iného ťa napadne. A čo je to v tvojom živote? A verím tomu, že jeden moment v Božej prítomnosti, jedna chvíľa pred jeho tvárou, úprimne môže zmeniť čokoľvek. Môže zmeniť absolútne všetko. Môže proste zmeniť a verím tomu, že aj dnes sa to môže stať. Že jediné, čo to proste možno vyžaduje, je, že bude rásť naša viera a že budeme vchádzať do modlitby v duchu a pravde s obrovskou vierou, že Bože, ja tomu naozaj verím. Naozaj verím tomu, že sa to môže stať. A vo viere a pravde vyznávam a volám. A chcem vám povedať možno 3 také zápasy, ktoré prichádzajú s tým, že si nesieme nejaký dlhý problém. A ešte predtým, ako sa za tie veci budeme modliť. Že niekde v našom srdci to není v poriadku a nevieme proste byť celiství vo vnútri, ako som to povedal, lebo keď o tom niekto hovorí, ako som o tom hovoril dneska ja, že to celé ide z ducha, z našho vnútra, tak zrazu príde vždy tá istá otázka, že ale toto je môj problém. Že stále sa o tom snažím, ale stále narazím na tento istý hriech. Alebo na túto istú slabosť. A jednoducho
tak to je. A znova proste ma možno toto slovo nabudí, ale stále prídem k tomu istému bodu. A prvá vec, ktorá sa deje, je, že čím dlhšie ten problém trvá, tým viac znechutení sa stávame. A čím dlhšie s tým zápasíš, že chápete, 38 rokov, ten muž tam čakal, ale nič sa nestalo. Niektorí proste možno už dlhý čas žijeme v závislosti. A modlíme sa a upravujeme svoj život, aby sa niečo stalo, ale čítame knihy, čítame návody alebo čokoľvek ďalšie, ale nejaká závislosť v našom vnútri nechce ísť preč. Alebo žijeme proste v nejakom vzťahu, ktorý nie je správny. Alebo v manželstve, ktoré nefunguje úplne ideálne. A niektorí zápasíme so zdravotnými problémami a skúsili sme všetko. Možno sme už aj objednávali veci z teleshoppingu a aj tak to nepomohlo. A to je podľa mňa tá posledná možnosť, priatelia, ale skúsiť to môžete. A keď niekto objednáva veci z teleshoppingu, podľa mňa na tom je už naozaj zle. A čím dlhšie proste trvá problém, tým viac sa stávame znechutení. A druhá vec, ktorá sa nám môže stať, je to, že čím dlhšie trvá problém, tým viac máme tendenciu urobiť si ospravedlnenie. Že viete, čo povedal ten muž? Keď sa ho Ježiš spýtal, že chceš, aby som ťa uzdravil? A on hovorí, že Pane, nemám človeka, čo by ma spustil do rybníka, keď sa zvíri voda. A kým sa tam sám dostanem, iný ma predíde. A viete, mňa niekedy zaráža, že na čo tam bol? Na čo tam prišiel k tomu rybníku? A chromý človek, keď tam príde a jeho myseľ je plná výhovoriek, že no vieš, aj tak sa tam nedostanem, ale som tu, keby náhodou som tu bol jediný. Alebo ja neviem, že ja nikdy som nebol v tej situácii a vo všetkej úcte voči tej situácii nemôžem si predstaviť, čo to znamenalo, ale viem, že keď prichádzam na miesto, kde viem, že tu je nejaký rybník a možno sa tá voda zvíri tu niekde pri kraji, tak sa proste pritackám k tomu kraju a čakám a keď príde to blbum, tak sa proste iba hodím dole. Alebo čokoľvek iné, ale on tam sedel a hovorí, že nemám nikoho, kto by ma vložil dnuka a keď sa zvíri voda, nestihnem to. A chápete, že žijeme vo svete ospravedlnení a povieme si, že urobil som všetko a vieme si to odôvodniť. Veľakrát to robím sám. A viem, že to je zápas v našej hlave, že mám naozaj pocit, že my ješitní chlapi však, že všetko sme urobili, čo sme mohli. A žena ti povie, že nie, že mohol si to urobiť iná, že ja som urobil všetko, čo som mohol. A proste začneme sa vyhovárať sami pred sebou. A tie výhovorky môžu byť, že nemôžem mať dobrú prácu, lebo nemám titul. Alebo proste nemám čas na cvičenie, alebo nemám čas na to, čo túžim, alebo že skúšal som to, ale toto som proste ja. Že skúšal som to zmeniť, ale toto som proste ja. Poznáte tie vety, že a keď sa pozrieme do kresťanského sveta, tak ani nechcem začať tie výhovorky. Lebo tam je to ešte horšie. Že proste ja neviem, že toto nie je to správne miesto, alebo teraz sa tak necítim. Že toto bude určite nejaký duchovný boj. A ja sa musím formovať na to, aby som to dal. Alebo proste, že ja nemám taký talent ako niekto iný, alebo že nemáme na to dosť ľudí, nemáme na to dosť peňazí, nemáme na to dosť prostriedkov, dosť času, alebo čokoľvek iné. Čím dlhšie problém trvá, tým viac máme tendenciu urobiť si nejaké ospravedlnenie, nejakú výhovorku. A posledná vec, ktorá sa môže stať, je, že čím dlhšie problém trvá, tým viac sme sa naučili ho skrývať. A máme pocit, že ak nesieme vec, o ktorej nikto nevie, je to vlastne OK. Že sme sa naučili žiť život, v ktorom síce máme problém, ale nikto o ňom nevie. A ja som sa naučil s ním žiť. Ako so svojím parťakom. A povedal som si, OK. Ale Ján hovorí, že
Máme vynášať skutky tmy na svetlo. A ak to nerobíme, klameme samých seba. Klameme samých seba. Nemusíte mať radi situáciu, v ktorej ste, ale nemôžeme sa naučiť zvládať tú situáciu s tým, že nikto o nej nebude vedieť. Ale bojovať s ňou. A pretože nikdy nemôžeš zmeniť to, čo si ochotný tolerovať. A uzdravenie a ten proces uzdravenia nezačne, pokiaľ tvoja túžba po uzdravení nebude väčšia ako tvoja tolerancia problému. Ako tvoj kompromis, ako tvoje zranenie a závislosť, ktorú máš. Pokiaľ túžba po uzdravení nebude väčšia ako ochota tolerovať problém, Boh nebude jednať. Lebo Boh pyšným odporuje a pokorným dáva milosť. A pokorný znamená byť a prísť, potrebujem ťa Ježiš. Potrebujem ťa Ježiš. Nechcem tolerovať veci temnoty v mojom srdci. Nepolavím a neuspokojím sa s ničím menej ako si ty sám. Nechcem tolerovať tie myšlienky, nechcem tolerovať tie rozhovory, ktoré proste neustále zájdu ku témam, o ktorých by som sa nemal baviť a ku veciam, o ktorých sa smejem a nemal by som sa na nich smiať. Nechcem tolerovať situácie, v ktorých proste nie som hladný po tebe, král. A uspokojujem túžby svojho srdca inými vecami tohto sveta. Nechcem tolerovať tie veci. Chápete, že to chce oddelenosť a radikalitu vo viere a pritom normálnosť života pre ľudí, ktorí sú okolo nás? Ale my niekde vo svojom vnútri musíme byť absolútne radikálni v tom, že temnota nemá miesto. Temnota padá, keď kráľ vstupuje so svetlom do našich srdc. Ale pokiaľ tvoja túžba po tom, čo skrývaš, je väčšia, alebo tvoja ochota tolerovať tieto veci je väčšia ako túžba byť uzdravený, chce to pokoriť sa pred ním. A pretože viete, že sú dva typy ľudí. Ľudia, ktorí potrebujú pomôcť, alebo ľudia, ktorí potrebujú pomoc a ľudia, ktorí chcú, aby sa im pomohlo. A proste možno sú veci, v ktorých potrebuješ pomôcť, či už od ľudí, alebo od Boha, ktorých potrebujeme pomôcť. Ale pokiaľ sa nestaneme dosť pokornými na to, aby sme prišli pred Boha a povedali: Otec, ja chcem, aby si mi pomohol. Nezvládnem to sám. A on ti možno pošle ľudí, ktorí ti môžu pomôcť. Na to, aby si mohol výjsť v ústrety poslaniu a povolaniu, ktoré pre teba má Boh, musíš vykročiť von zo svojho bezpečia, zo svojho pohodlia, zo svojej takej zabehnutej cesty, zo svojich výhovoriek, zo svojich vecí, že chceš byť zdravý, chceš byť slobodný, chceš byť premenený, chceš, aby v tvojom živote konala jeho milosť. Naozaj. A neviem, ako dlho sme zaseknutí vo veciach, v ktorých sme zaseknutí vo svojom živote. Ale s Bohom nikdy nie si na dne. Že s Bohom vždy existuje cesta von. Viete, ten muž, ktorý povedal, že nemám nikoho, ktorý by ma hodil do vody. A sú tam také 3 zaujímavé veci, že ani len nepožiadal Ježiša, aby ho uzdravil. Neurobil nič preto, aby si to zaslúžil. A uzdravenie neprišlo spôsobom, akým si to predstavoval. A možno je toto presne naša situácia dnes. Možno sme už prestali Boha prosiť o to, aby nás uzdravil v tejto veci. Možno sme neurobili nič zvláštne dnešný deň, aby sme si zaslúžili tieto veci. Máme vo svojom vnútri nastavenie, že je to fajn, ale ja nie som teraz dosť dobrý na to, aby som si zaslúžil uzdravenie, Otec. A možno máme pocit, že sa to nemôže stať len tak. A že sa to nemá stať dnes. Že sme mali predstavu o tom, ako sa to stane, že sa proste musí zvíriť voda a ja musím ísť dnúkať do toho rybníka. Toto je spôsob, akým sa deje uzdravenie môjho srdca, môjho vnútra. A ja sa modlím, aby sme sa nechali dnes Bohom prekvapiť. Dnes alebo nasledujúci týždeň.
Viete, je úžasné, čo všetko môže urobiť Boh, keď sa len jednoducho dostaneš blízko ku Ježišovi. Keď sa len jednoducho dostaneš do jeho prítomnosti. Ale potrebuješ byť pri ňom blízko. Ježiš povedal, vstaň. Vstaň, vezmi si lôžko a choď. Inými slovami Ježiš povedal, že ja nechcem vidieť tvoje ospravedlnenia. Nechcem vidieť tvoje odôvodnenie, ale chcem vidieť tvoju vieru. Chcem vidieť tvoju vieru. Nechcem vidieť tvoje zabehnuté chodníky a tvoju všednosť a tvoju ľahostajnosť k veciam, ktoré už dlho sú tmou v tvojom srdci. Chcem, aby sme zašli na ďalší level viery a na ďalší level oddelenosti pre kráľa. Aby nás mohol používať ešte viac. A aby sme mohli ešte viac premeniať okolie, v ktorom žijeme. Nechcem vidieť nič iné. Len tvoju vieru. Nechcem vidieť tvoje ospravedlenia, tvoje pochybnosti. Vstaň. Vstaň, zober si lôžko a choď. A ja som tak uveril tomu, že dneska je možno čas urobiť ten krok viery. Nech čokoľvek sa deje v tvojom živote, čo potrebuje vieru. Nech akákoľvek oblasť strachu, ktorá potrebuje lásku, ktorá vyháňa strach. Nech akákoľvek oblasť beznádeje, ktorá potrebuje nádej. Akákoľvek oblasť smrti, ktorá potrebuje život. Akákoľvek oblasť smútku, ktorý potrebuje radosť. Nech čokoľvek sa deje v našom vnútri. Verím tomu, že dneska môže byť čas, kedy v tejto chvíli ty môžeš prísť pred jeho tvár. Každý jeden z nás. A nečakať na to, že aká pieseň sa zahrá, alebo kto sa za mňa bude modliť. Ale prísť priamo k Otcovi. A na rukách niesť ten kúsok svojho srdca, s ktorom to proste nefunguje. A povedať, Otec, tu je to. Neviem, čo s tým, ale nech dnes znie nová pieseň nad týmto. A nech to premeníš. A ja sa modlím, Otec, aby rástla viera v nás teraz. Aby aj počas tejto piesne sme napriek vodám, ktoré sa na nás valia, napriek túžbám, ktoré sa rúcajú, napriek bolestiam, ktoré bolia, mohli spievať novú pieseň z hĺbky našich srdc.